Hrali sme s najlepším mužstvom druhej ligy, s vážnym ašpirantom na postup do ligy. No a ten rozdiel v kvalite bolo vidno, najmä v prvom polčase, keď sa super lepšie pohyboval, bol rýchlejší, agresívnejší a z rýchlych protiútokov nám dokázal dať 2 góly. V druhom polčase sme síce statočne bojovali, už sme im toľko nedovolili, no ale ani my sme sa nejako nepresadili. Takže myslím si, že lepšie mužstvo vyhralo. Tak tú úlohu nám vytýčil vedenie klubu úplne jasne, máme sa pobiť teda o postup. Budeme sa o to naozaj snažiť, tá zimná príprava bola celkom vydarená, len žiaľ káder sa doplnil až v úplnom závere, keď sa dvaja naši bývalí hráči vracajú a z 2 ďalších chceme urobiť, tak zatiaľ neviem, s kým budeme hrať úplne, že kto v kádri zostane, ak to nie. No ale dúfam, že sa to v priebehu 1-2 dní už dotiahne do konca všetko a my na to prvé kolo pôjdeme konsolidovaní do Košic. Come on,